Kurva, že to len ja som schytal. Tak ti treba. Prisedni. Neviem, či mám svetlo. A to si niečo nerýchlo, ty kokos. Však ja nikdy. Lebo tu je poškodená aj dopravná značka. No, auto ako... Nie je zákaz predchádzania. Tam je. Značku si Dobre, prišiel. Eddie mu volá, tá neviem, že čo. Svetlo, kapota pokrivená. Tá Len to asi sklo. bude dať tam v poli, lebo tak stopy končia. Sklo, aj tu ju máš hore. Nie, semna nie je na mieste, semna odbehla. Auto, no sklo, trošku pleti. Čo máte tamto? Sklo je rozbitá a plech. Počak. Sklo i strecha je pokrivená.